Dobrý deň a vitajte pri poslednej videopozvánke na konferenciu IFLI Day Truck and Bus and Van v tomto roku. Ako vidíte, za mnou už stojí EQV, to je elektrické auto, ktoré budete môcť naživo vidieť na konferencii a budete si ho môcť aj zajazdiť. Ako môžete vidieť, toto je 7-miestna elektrická dodávka. Okrem tohto EQV si budete môcť vyskúšať aj ďalšie modely značky Mercedes-Benz. A my už máme nabité a tešíme sa na vás už túto stredu v X-Bioniku v Šamoríne. Dovidenia.